14 hodín. Správy RTVS. V eurovoľbách chce na Slovensku voliť 824 občanov iných členských štátov. Jarná sezóna v Himalájach pripravila o život už 20 horolezcov. Zajtra bude prevažne malá oblačnosť, 20 až 27 stupňov. Pozdravuje Peter Kolárik. Nových poslancov Európarlamentu, ktorí budú v pléne zastupovať Slovensko, môžu voliť aj občania iných členských krajín. Podmienkou je trvalý pobyt na Slovensku a zároveň...